Prešovskí študenti, ako vždy, stretávame sa dvakrát počas roka, a to vždycky na jeseň a samozrejme aj na jar. No a keďže máme letný semester, takže ho oficiálne otvoríme s elektronickou EKG žurkou. Na vás sa všetkých teším a hlavne na úžasné publikum, ktoré je v Ponorke. Takže 16.3. pondelok, Ponorka, Prešov, EKG žurka supportuje ma rezident DJ Luboš. Všetkých pozývam, tešte sa, je to veľké. Takže ešte raz pondelok. Ahoj! Bumping down.